Ľudia vo Zvolene chcú svojpomocne prispieť k skrášleniu prostredia, v ktorom žijú. Počas februára mesto začalo s výzvou Krajšie priestory. Do nej sa zapojili 4 projekty a porotu zaujali až 3 z nich. Prvým je revitalizácia ihriska na Podborovej, druhým je také skrášlenie možno nie príliš dobre vyzerajúcej steny, ktorá sa premení na také umenie street art. Zaslúži sa o to graffiti umelec, ktorý už niečo podobné vo Zvolene urobil. Ľudia sú tu proste dosť tak terorizovaní tým vizuálnym smogom, čo je na tých stenách, a snaží sa to trošku zlepšiť. Stenu kultúrneho domu na Podborovej už skrášľuje takéto umelecké dielo. Viete, keď príde za vami taká babička v jeden deň a na druhý deň donese svoju kamarátku, aby sa pozreli, že čo to vlastne je, že čo ten street art a graffiti vlastne znamenajú a že im to vlastne skrášľuje ten priestor, to je naozaj tá skvelá tá odozva na tej duši, že proste človek má niečo pocit, že robí naozaj pre tých ľudí, že to nie je len také nejaké ničenie. On by vlastne chcel na Podborovej vytvoriť takú galériu street art, čo by z tejto lokality robilo úplne výnimočnú lokalitu. Tretím projektom, ktorý sa zapojil do výzvy Krajšie priestory, je ekoprojekt pod Pustým hradom. Autor tam chce umiestniť informačnú tabuľu o tom, ako pristupovať k životnému prostrediu. Zároveň sa rozhodol, že chce možno tú kampaň podporiť aj tým, že zorganizuje takú očistnú brigádu v tomto priestore. Na každý z týchto projektov bude poskytnutá finančná suma 500 eur.